za vlastným švagrom. No, tebe by sa asi huba skrivila, keby si mal zrvať na strach. To som papagaj. Tu máš ty. A to na večné časy. Zavádzam do židovského podniku obchod so strižným tovarom Laudman. Ustanovili ma arizátorom vašej živnosti. Vašej živnosti. Ja, kumpíky. Máme plecené, veľké. Že ak bude môcť, príde ti pomôcť do obchodu na mesiac, na 2, prípadne i na dlhšie. A Živky bratanec, nepamätáš sa? Ale kuchár báči, aký bratanec? Ja som predsa arizátor, nie pomocník. Kým čerta ona vie, čo je to arizácia, možno ani nevie, že je vojna. Za dobrú robotu. Aby si mal dať ako korunu pre pokuku. Pamätaj si to, no. Nie v regáloch je majetok, ale pod dláškou. Popróbuj ho. Zrkadla. Pozri. No? Vyzerám ako Chaplin. Ich plná stanica vraj idú brať Židov. By niečo prišlo, ukážeš, dáš mi to. Bielý Žid je horší než obyčajný Žid. Lebo je Žid, ale pomáha Židovi. Nebezpečné, zapamätaj si to.